budeš moja, rany tie sa s tebou spoja. Keď je slnko, keď je zima, ty si moja domovina. Láska moja, kraj môj drahý, už sme boli chlapci malú ruku, raz ma nájdeš pod dolinou, letia vtáci nad krajinou. Hej, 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 už sme boli zvýšky hľadia na to všetko, čo nás bolo zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozlieť. Čože? To je koniec toto, počúvaj. Tak je muzika neskončila. Počúvaj, mažoretka, no však o tom to je, no poď sem. Vladí. A to bola len polovica. Muzika nedohrala. No, muzika nedohrala, len to je preto, že dievča... Už nemáš... Vypískali. No, vypískali ťa, vyčervenili ťa. Tak ja sa na to dívam. Tak, to je škoda. Chceš im niečo povedať? Nič. Čo im mám povedať? Je mi ľúto. A je ti ľúto. Asi sa im nepačilo moje predstavenie, tak nechoďa do sauny.